prvých stretnutí tohto sezónnej play-off amatérskej hokejbalovej ligy vás vítam pri sledovaní športu. V sobotu, 5. septembra, sa na multifunkčnom ihrisku sídliska Juh začali zápasy play-off amatérskej hokejbalovej ligy. Play-off sa začalo dnešným prvým kolom, bude sa hrať iba soboty, časy zatiaľ sú stanovené na 13, 15 a 17, potom uvidíme časom podľa počasia, kedy sa bude stmievať, ako nám počasie dovolí, samozrejme dážď, nebodaj sneh. Play-off a play-out sa bude hrať na 4 víťazné zápasy. Prvým bol zápas Domka a Dragons Befora. Konečné skóre zápasu bolo 4-2. Feješ a Tóth dali v stretnutí po 2 góly. Najbližšie stretnutia sa odohrajú 12. septembra v sobotu o 13., 15. a 17. hodine. Ďalším duelom dňa bolo stretnutie Losers proti hecnutým Peckám a to skončilo výsledkom 3-2, kde Lukáč dal 3 góly. Hrať by sa malo priebežne, ja tak rátam, že do konca novembra, do stredu novembra, ale uvidíme. Keby nám počasie prialo ešte aj počas december, tak by sme sa pokúsili odohrať celú súťaž ešte tohto roku. Spartan Race majstrovstva Európy 2015 sa uskutočnili v Tatranskej Lomnici. Zúčastnilo sa ho aj družstvo Reebok Spartan Team Slovakia, ktorého súčasťou sú aj Rožňavčania. Najlepšie umiestnenými súťažiacimi z tohto družstva boli v pretekoch Sprint, ktoré sa uskutočnili v sobotu, Peter Žižka, umiestnený na prvom mieste, Jakub Haviarik zo Slavošoviec, umiestnený na druhom mieste a ako tým Reebok Spartan Team Slovakia skončili na tom najkrajšom prvom mieste. V nedeľu to bol pretek Beast, kde sa vicemajstrom Európy stal člen nášho tímu Michal Rajňák a tretí bol Peter Žižka. V ženskej kategórii bola najlepšie umiestnená Tereza Jančeková, a to druhá. Rožňavčan Koloman Bodnár skončil na obdivuhodnom 25. mieste z 1488 súťažiacich. To je odo mňa pre tento týždeň všetko. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás aj na budúce. Dovidenia.